Čaute, sme tu Doomovi. Zobrali sme si motrovku, pozri. Dobre, takže Doom. By som začal. Veľmi jednoduchá hra. Ovláda sa spôsobom šípky a vás. Takže to je veľmi jednoduché. Môžete to hrať si nastaviť kľudne aj myšou. Hra je veľmi jednoduchá. Musíte odstreliť potvory. Takže hraje sa na rôznych veciach. Pozrite, počkajte. Vyberete itemy, môžete plánovať dvere a potom strieľate takýchto človečikov. Veľmi jednoduchá hra. Tak, tam je jeden, počkajte, tak, výborne. Hovoríme lekárničku a ideme. Máme tajnú. Takže túto hru mi veľmi dal do pozornosti jeden môj dobrý priateľ, volá sa Rampola. Môžete ho videa odoberať a takisto by sa hodilo, keby ste mi lajky. Na YouTube už kopnul svoje videí, môžete potáviť, by sa vás môžete mu dať like. Takže vidíte pekne, máme brokovnicu, máme tu dvojitú, jednu brokovnicu, veľa rôznych zbraní, po sebou budete postavať postarané. Je to typická hra, takže nož v tejto hre ide hlavne o zábavu, takže cheaty, ktoré viem, vám nepoviem. Takže budeme prechádzať po leveloch, takže snáď už by sme všetko mali. Ešte jednu tajnu sme zabudli. Takto. Mala byť, počkajte. Tak nie, predsa už sme vás zobrali. Takže hra má 31 levelov, alebo 32, neviem počuť presne. Niekdy som to nepočítal, takže asi tak. Takže máme pištolku, brokovnicu, raketomet. Všetci viete, že máme armor, náboje, takisto aj shield. Výborne, tí čísla znázorňujú, aké zbranie máte a po akej sile. Čím vyššie číslo, tým väčšia sila. Takisto máte najsilnejšiu zbraň, máte s plazmovkou a takisto ešte jednu 100 kg, zabudli sme jeden item zobrať, nevadí. Za 3 minúty 41 sekúnd sme prešli. Ideme do druhého levelu. Výborne, druhý level, raketovec si odložíme. Trošku pekne brokovničku a vystrelíme. Čím je výborne a potom ešte raz. Dobre, zoberieme všetko náboje. Keď to hrajete myšou, odparáte pravým tlačidlom. Pozor, toto už musíte zabiť, tak pozor, musíte zabiť tohto. Zoberiete náboje, stlačíte, vy sa otvorili dvere. Na tohto potrebujete červený kľúč, vidíte, červené. Výborne, takže ideme. Sa nám otvorilo, takže pozor, to budú ďalšie príšery. Tam by si nás ešte nechodil teraz na začiatku, pozor. Počkajte, výborne, tak to musím odstaviť, pozor. To budú teraz tu, počkajte, takto. Výborne, to zabudneme. Takto, výborne. Tu máme pozor, otvorili sme príšeru jednu. Čerta sme otvorili, paráda. Čertík. Pozor, na to sme si ani pozor nedali, joj. Šláka, aspoň že to mám lekárničku. Pozor, dobre. Tu lekárničku, dobre. No to som úplne zabudol, to je ďalšia výbor. To sú ďalšie tajné dvere.
Mal som si dať pozor, pretože keď sú slabé tie príšery. Hej, veľa, pozrite, boli tam brokovnice, pozor. Sú to rovnaké náboje, nenechajte sa zviesť, že máte dvakrát nábojov. Dobre, nechajte sa prosím. Sa to už stalo, takže pozor. Dobre, si zoberiem lekárničku, všetko som vyzeral náboj. Náboje, pokiaľ by ste nemali, môžete chvíľu počkať, sa postupne otvoria. Tam je ešte jeden, máme tu marmor. Počkaj, musím nastaviť takto. Šuho, výborné. Výborné, tak. To musíme ísť pozrieť, tam musíme ísť, vidíte? Tam je to jedna, to je tajná. Poď, pekne rozbehni a skoč, výborne. Čo pekne, pozor, ty kokos, pekne. Si vedal vás to pekne sa nemáte čierny kľúč otvoriť. Tu keď je druhá strana otvorená. Lekárničku. Môžeme ísť. Pozor, pozor, pekne, dali sme to. Tu je dole. Aby ste sa nezlakli, tak toto môže robiť kľudne. Je to naozaj zábava. Teraz pozor, to sú čerty. Keď som to hral prvýkrát, som si naozaj veľmi zlakol. Pozor čert, výborne, to bude výborné. Výborne, to je už lekárnička. Potrebujeme modrý kľúč. No, buď tu. Pozor, to je mŕtvy. Modrý kľúč. Tu je dvere. Počkaj, to je pekne. A sme späť tu, výborne. Sem. Už bude koniec hry. Tak, ďakujem za pozornosť. 2 levely sme prešli. O chvíľu budú ďalšie levely. Čaute.